Nezbierali len jahôdky, ale aj hrášok vidím. Áno. A kto pomáhal? Kto najviac zbieral? Ja. A povedz, ty si taký vysmiatý, bol to pre teba zážitok? Bol to výborný zážitok, určite to odporúčam aj ďalším ľuďom si takto ísť nazbierať večer a je tu toho veľa. No počúvaj, keby tak hrášok rozprával, čo by ti asi povedal teraz večer? Už ma nejedz. Máte ináč dosť a pekné, veľa ste nazbierali, naozaj, čiže áno. ja to kontrolujem, či nemáte zelené, ale vidím, že krásne v riadku idete, zbierate len červené, no páči sa mi to. Čo poviete, zapakujeme taký samozber? Určite. Už nech to je zase. Ďakujeme pekne. No opäť tu vidím dve mladé dámy. Odkiaľ prichádzate? Z Bratislavy. Wow, taká diaľka z Bratislavy do Vučian? Tak u nás také není nočné zberanie jahôd, takže sme si to prišli užiť. Je tak super, ja si to prídem skontrolovať, koľko ste nás zbierali a prajem vám, nech sa vám dobre zbiera. Dúfam, že stihneme do polnoci nazbierať. Ale pohodičke, ide to rýchlo. Áno? Výborne, skvelá atmosféra, hrá tu hudba, takže bomba. Zatiaľ super príjemný vzduch, dobrá nálada a veľa jahôd. No ja to idem pozrieť zase, koľko už máte, ale vidím, že Tak, sú začiatok plní. ešte, začiatok. Áno, áno. Je dosť červených. Áno. Vy máte aký chutný košiček. Počuj, keby jahody rozprávali v noci, čo by asi povedali? Povedal, že zbierajte nás, rýchlo nás zbierajte, pokiaľ sme. Ja tu nechcem rušiť a vidím tu asi maminku so synom. Áno, No a čo tak na večerný samozber, povedzte mi? a tak organizovali to prvýkrát, tak ideme vyskúšať. Je to také nezvyčajné. A páči sa ti to? Áno, A čím ťa to tak zaujalo? no môžem aj jesť. A nikto ťa nevidí, že? Áno. Aké to bolo? Výborné, užili sme sa. Dobré. Lepšie, jak cez deň. Aj chodívate takto počas dňa niekedy? A čím to bolo lepšie? Veľa ľudí. Ste mi, ako sa vám páčil tento nočný zber? Bolo to veľmi super, moc sme si to užili.